Andrej Martin vyhrál ve finálovém kole kvalifikace tenisového turnaje Sviany Open 2026 nad Jihoafričanem Alekem Beklim po setech 7-5, 1-6 a 7-6. Tiebreak 13-11. Andrej, jak jste viděl dnešní utkání? Tak ono sa to ťažko zhodnotí takto zo pár slovmi, lebo zápas trval asi nejakých 2,5 hodiny a stále strašne to bolo hore-dole. A ten záver bol úplne na húpačke, kvázi už som bol zmierený s tým, že to môže byť úplne hociak. Čo možno bolo nakoniec aj moja výhoda, respektíve vďaka čomu som vyhral, lebo už som naozaj si nejak z toho hlavu nerobil, proste som si nejak povedal, že to dopadne a nakoniec to bolo úplne akože šialený záver. A akože musím povedať, že moja hra sa zlepšuje postupne, ale je to strašne ďaleko od toho, že čo tu bývalo, alebo čo by som chcel, aby to bolo. Takže som samozrejme veľmi rád, že som vyhral, hlavne z toho hľadiska, že tu budem mať ďalší zápas na mojom najobľúbenejšom turnaji, takže strašne sa teším za to, že som sa dostal do hlavnej súťaže a že naozaj budem mať ďalší zápas tu na tom skvelom kurte pred skvelými ľuďmi. První set jste vyhrál 7-5. Co ho nakonec rozhodlo? To ťažko povedať, čo rozhodol ten set, tak snažil som sa hrať aktívne a najviac som ťažil z returnov z druhého servisu, tam som ho tlačil a trošku to prekvapilo možno, takže z toho som, vďaka tomu som ho aj breakol a hovorím, ten zápas bol na úpačke, veľa sme sa breakovali aj v prvom sete, potom ja som druhý set som úplne odpadol, tam musím sa trošku zamyslieť nad tým, čo sa stalo, lebo som úplne odišiel a tretí set, no bol to na úpačke, mohol som ho breaknúť viackrát, breakol som ho nakoniec iba raz myslím, alebo teda dvakrát s tým posledným breakom, ale hovorím, ten zápas som už mal 4-krát prehratý, 5-krát vyhratý, takže hovorím, som rád, že tá šťastie bolo teraz na mojej strane a zajtra ma čaká ďalší zápas, čo je najdôležitejší pre mňa. No. Vedl jste 5-3 v tom třetím setu, nedopodával jste to, pak jste ztratil servis a prohrával jste 5-6, tak... Taký je tenis. Áno, co sa tam... Taký je fotbal, tak by som to povedal. Jasný, ale co sa tam... Čo ja viem, tak povedzte mi vy, čo mám povedať, no snažil som sa, nevyšlo to. Taký je tenis, taký je šport, stáva sa to Djokovičovi, Federerovi, Nadálovi, proste spravil som, čo sa dalo, nevyšlo to, on zahral dobre, ja som trošku zaváhal a bum, je to tam, tak to býva, to isté sa stalo za 6-5 preňho, takže ono z toho netreba robiť nejakú vedu, zase nezahral som nič hrozné, on vždycky sa hráčovi hrá lepšie, keď je dole. Takže vedel som, že to môže prísť, aj to nakoniec prišlo, ale nezdal som sa, nezložil som zbrane a bojoval som ďalej, no nakoniec to vyšlo tak, jak to vyšlo. V tiebreaku vedl soupeř 6-4, byly tam dvě těžké výměny, které jste vyhrál potom a odvrátil se ty matchbally, potom jste prohrával 7-6 a co mě zaujalo, že jste na return prvního servisu šel hrozně do strany. Nebyl to trochu risk v tu chvíli, že ste zahral vlastne víťazný return. Vy dávate strašne ťažké otázky totižto. Tak viete, no ono sa to nejak vyvíja ten zápas. Ja som si myslel, teda predvídal som, že bude mi hrať kick von do backhandu, čo sa nakoniec aj udialo, takže nakoniec to bolo dobre prečítané odo mňa a nakoniec aj zrealizované. Samozrejme, že to bol risk, ale tak viete, no. Občas človek musí zariskovať a som rád, keď riskujem. Oveľa radšej som rád, keď riskujem, ako keď hrám defenzívne. Takže. Jasne. Takže som rád, že som zariskoval, jak vám poviem. Odvrátil jste 6 matchballů. Áno. Což je docela dost. Myslíte, že tam ty zkušenosti v závěru hrály velkou roli? Myslím si, že rozhodlo to, že som to mal už po tom priebehu emočne v paži, tak povediac. A nerobil som si z toho ťažkú hlavu, tak som dokázal zahrať v tých dôležitých momentoch aktívne a odvrátiť to ani nie tak tým, že on by pokazil, ale skôr dal mi tam jedného deba, ale tie všetky ostatné matchbally som si myslím, že aktívne akože zobral, odvrátil, takže som rád, že som to tak nakoniec zrealizoval a budem sa snažiť teda aj ďalší zápas takto aktívne zahrať, lebo tou aktivitou jednoducho aktivita je určite pozitívnejšia, jak teda pasivita. No. Vy jste tady hrál na tom centerkurtu loni s Maxem Mrvou, kdy jste těsně prohrál, ale taky to bylo velmi bouzlivé utkání. Hodně fanoušci tehdy fandili vašemu soupeři, dneska fandili vám. Tak vzpomněl jste si na to utkání? Vôbec nie. Na to utkání som zabudol hneď po zápase. Snažil som sa zabudnúť na ten zápas. A tak som rád, čak veď je to moje domáce prostredie, hrám za Liberec, som tu v podstate ako doma, takže dúfam, že ľudia prídu podporiť aj zajtra a bude mi to pomáhať aj vo výkonoch. Určite mi to pomáha vo výkonoch, super, keď fandia
a prídu pozrieť, čak o tom je šport, o tom je tenis, takže hovorím, dúfam, že zajtra príde čo najviac ľudí podporiť a zahrám pekný tenis. Andrej, jak byste ještě zhodnotil krátce letošní sezónu? Viete čo, narodila sa mi dcera pred rokom a štvrť, takže som taký poloprofesionál, by som sa nazval. Skôr som taký polorodič a poloprofesionál, takže snažím sa nájsť nejaký balans medzi rodičovstvom a tenistom, takže tak nejak sa hľadám, by som povedal. Ďakujem, dík. Myslíte, že by to tady mohlo být, že by to tady mohlo znamenat obrat? No ja dúfam, že áno. Vy mi povedzte. Myslíte, že mohlo? Věřím v to. No, ja tiež. Tak hodně štěstí, ať se Děkujem. vám daří.